spolužiaci, minule sme sa stretli v knižnici. Pamätáte si, páčilo sa vám? Áno. A dneska sme pre vás spolu s pani učiteľkami pripravili jedno prekvapenie, pretože ste mi ukázali, ako viete pekne čítať a že si naozaj zaslúžite požičiavať knižky z knižnice, lebo ich máte radi. Tak dneska budeme mať kráľovskú návštevu. Navštíví nás kráľovná rozprávkového kráľovstva. A v tejto kráľovnej my dneska spolu zložíme sľub, že budeme rytiermi pekného slova. Kto vie, čo znamená, keď je niekto rytierom? Ako sa má správať taký rytier? Ako? Pekne. Má byť čestný, teda nesmie klamať však, nesmie robiť nikomu nič zlé. A keď je to rytier? Musí byť spravodlivý. Výborne, musí byť spravodlivý. A keď je to rytier, tak musí dodržať slovo, ktoré povie. A keď budeme mať rytierskú prísahu, tak to budú tie slová, ktoré vy dodržíte, pretože ich slúbite pred našou kráľovnou. A keď budete rytiermi pekného slova, tak to znamená aj to, dobre? A hlavne pekne sa správať ku knižkám. To je veľmi dôležité. A keď sa povie pekne sa správať ku knižkám, čo to znamená? Dodržíme si. No, Nemáme ich trhať. nemáme ich trhať. Nemáme ich písať. Písať do nich ešte. Nemáme ich strihať. Áno. Krčiť. Krčiť. Nebijeme sa knižkami. Nenaháňame, nehádžeme, kde nás napadne však, ale pekne na policu, prosím. Ešte miesto po knižke. Každý, kto má čitateľský preukaz, tak má na ňom napísané svoje meno a musí ten preukaz chrániť ako oko v hlave. Čiže ho nikde nezabúdame, nikde ho neodhadzujeme, nevymieňame s kamarátmi za iné veci, napríklad za autíčko alebo za žuvačky. Preukaz si musíme vždy nosiť so sebou, keď chodíme do knižnice, lebo preukaz to je taká naša vstupenka do knižnice a dovoľuje nám, aby sme si požičali knižku. A keď si knižku požičiame, tak knižku musíme v knižnici aj čo? Vrátiť. Výborne. A vždy vám teta povie, do ktorého dátumu ju treba vrátiť. Takže dneska odtiaľto pôjdete všetci domov s knižkou v ruke, aspoň dúfam. A ešte dostanete jednu dôležitú vec, takto, volá sa to výpožičný poriadok. Ten ukážete aj doma mamke a ockovi, áno. Tam sú všetky pravidlá, ktoré platia v knižnici. Ste pripravení zložiť sľub? Áno. Môžem ísť po tú našu kráľovnú? Super, presne toľko. Bude to stačiť, Borko? 62 dní, to nám bude stačiť však. Ale my máme viac, 66 dní budeme mať. Paráda. Pane riaditeľ, vám predĺžil ešte o 4 dní. Dobrý deň. Dobrý deň. Aké krásne deti ma tu čakajú. Prečo som prišla ja dnes medzi vás? Kto mi to povie? Neviete? Vy nám idete dávať preukazy čitateľské. No. Toľko, prečo? Čo nám ide urobiť, pani Čo ešte kráľovná? bude robiť kráľ? Ukážte až Lanikár. Ešte nás idete ešte pasovať. Pasovať. A pasovať za koho? Za čitateľov knižnice. Vy budete vlastne takými rytiermi, malými rytiermi knižnice. A ja sa z toho veľmi teším, lebo čitateľov treba, knihy sú úžasná vec, z nich sa dozviete také nádherné veci, rôzne záhady, ale aj príbehy o láske, o šťastí, ale aj o nešťastí, rôzne dobrodružstvá detí. A vy určite radi čítate, keď ste všetci tu v
Však? Áno! A akú knižku najradšej? Kto mi prezradí, akú knihu má rád? O dinosauroch? No, to je zaujímavé. Spider-Man, tebe sa čo? A kráľov nás sadne na svoj kráľovský trón medzi nás. Tak. Teraz poprosíme ten šlabikár, ak si môžeme požičať. Ďakujeme. Kráľovnej dáme do ruky kráľovský meč. A vy viete, ako sa pasujú rytieri? Čo treba urobiť pred kráľovnou? Klaknúť si. Tak každý si klakne na kolienko. Mečom bude... Otvoríme okno, aby ste počuli. Ja si požičiam tento váš šlabikár, ak dovolíte. Môžem si ho požičať? To je veľmi múdra kniha. Pre prváka najdôležitejšia, aby sa naučil čítať. Tak a poprosíme, aby k nám prišla Veronika Lacková. To je chorá. Veronike pošleme. A Veronika Zahradníková. Áno. Nech sa páči, Veronika. Pekne pristúpiš pred kráľovnu, poklakni. Môžeš na vankúši, aby ste nemuseli na zemi. Veronika, ja ťa pasujem za čitateľku knižnice. A ja ťa menujem čitateľkou Oravskej knižnice a dúfam, že všetko to múdre, čo ste zo šlabikára dostali, tak budete ďalej využívať pri čítaní knižiek. Nech sa páči, to je tvoj preukaz. Zatlieskajte.